surge to Mac. Čau, ty sleduješ News from the Streets a dneska posielame veľa lásky, veľa pusniek a milujte sa. Dokonca objíme aj Forgena, jo, je to tak. Nebýfujte a lúpte sa. A množte sa. Ale bolo to nechutné, ak som ho objal. Musím uznať, že nič moc, no. Toto chcem ukázať do videa, aby sa to tam dostalo. Je to vidieť? It's in his head. Je to tam bráko. Tento týždeň ti News from the Streets prináša Underrated, akcia, kde zahrá Mladej Morris, Amida, Tao, teda vlastne celý tým Dragon, ja, pardon, Jenda a bude to proste halus. Vidíme sa tam, keď chceš vyhrať zdarma lístky, dole v popisku máš ich Instagram a celý týždeň vás tým budeme ešte otravovať, takže sa tešte. Dolce & Gabbana posúvají level fashion shows tak, že místo modelek posílají drony, ktoré ukazují kabelky, ale jako, dobře se na ně kouká, je to zajímavý a ten pohled stojí za to i tak. Dáme pridáša after video z jeho prvej self-made show. Vyzerá, že to bolo dosť v pohode, ale zaujal nás jeden komentár od Petra Bartoša. Počúvajte, je to zo zle. Tento chalan je jeden mála z CZSK interpretov, ktorí by si naozaj zaslúžili vypredať Hunt Arenu. Pre mňa jeho solo album 10 ročia, každý má pochopiteľne svojho obľúbenca, takže nemusí nikto súhlasiť, ale Dame je pre mňa tak normálny chalan a že to v dnešnej dobe čudné. Žiadne pretvárky, média, robí si v tichosti svoje, do nikoho sa nejebe, to čo žije, tým sa aj prezentuje. Nič, len kvalitná pokorná hudba s výpoveďou na top úrovni. A každým gestom to taktiež potvrdzuje, to ako dá chalanovi spumpiť tenisky na Vianoce, a neusol to hrať ani na modré z neba, takisto nemá problém priznať predaje albumu, aj keby predal 500 kusov a podobné maličkosti, to robí ľudí ľuďmi. Radosť žiť v dobe, kde žije aj Dame a podporovať ho kúpou albumu či merchom alebo koncertami. Dosť pekný komentár, či s ním súhlasíte, napíšte do komentu, my celkom hej. A ty s tým súhlasíš? Nebo jak to vidíš ty? No, Dame je v pohode. Je? Akože, popravde som ten album ešte moc nepočul, ale ako človek a takto aj ako rapper mi príde v pohode, no. Musím sa do toho troška ešte obuť. No dobre, tak ďakujem za rozhovor. A počujem len šup, jedný vlchom vnútru i plno dopiče. Bez doma kúte, nechám sa nikým rodiť. A počujem len šup, jedný vlchom vnútru i plno dopiče. Matej se STNKDLBL posílá ven debutový album s názvem Martin a kromě toho, že se extrémně otevřel na tracku Otec, ke kterému točil idea videoklip, tak je to fajn emotivní záležitost a určitě si to poslechněte. Polovice mojich felas nemá fotra, no tak, otcovské vzory zhoreli do tla a bodka, no dali jsme to bez nich a šlapeme jak koka, opa. A kráčame až na vrchol a nikde žiadna stopka. La vida loca. A rovno k tomu posiela aj dokument o tom, jak sa album tvoril. Týždeň som v podstate behal z Prahy do Bratislavy do štúdia za Jarim a za Tomim, kde sme tú dosku kreovali. Ja som za nimi akoby prišiel s nejakým... Ja som mal ten album prakticky napísaný celý textovo a mal som jasnú predstavu o tom, ako by mal znieť. S týmto som prišiel za Tomim za Jarim a začali sme na tom pracovať. A akoby od tých prvých draftov do dnes ubehli skoro 2 roky. V novém dílu pořadu Varenice se objevil konečně host, který dobře navařil a je to Myself. Ideme dneska robiť takú, by som povedal, základnejšiu verziu, čo sa týka burgera, mm-hmm. alebo burgeru, aby si to vedel. Čo to, ak spraviť? Sa to skloňuje, burger, burgera, burgeru? Dub, dubi? Čo vyhodili, máš čtvrtové triedy na základky, takže neviem ti odpovedať. Team Dragon majú nový klip na trh High Class Punk, kde si zajazdia na štvorkolkách a ratraku a vyzerá to, že sa skurvene bavia a my sa bavíme s nimi. Sme High Class, Dragon drží atlas, letáme po tých mapách, tak ako dnes aj zajtra, gumy mažeme asfalt, modelky linie Maybach, skáčeme salta v Tatrach, hore nás žije zeratrach. Beef Momo vs Strapo si ešte víc na Instagramu pohrotil a my doufáme, že už ten beef ale skončil, ale vlastne pokud ne, tak by si teďka mohol na hudební pole dostať trošku novej diss track nejaký proste a mohli by si navzájem podisovať a mohlo by z toho niečo legendárneho vzniknúť, bolo by to dobrý, ne? A medializované to bolo iba kvôli mojej ochrane a ne na moje promo. A jediné, čo slúži na promo,
je strapová reakcia na túto kauzu. Nezabúdajte na to. Mirez je tu s novým songom, trapový sound, stokársky VHS klip, volá sa to RIP. Mireza určite podporujte, je to dobrý rapper. Je to real rapper, žiadne fake. Aj keď to už je vlastne jedno. Ale o tom sa porozprávame neskôr. Škúľavý, šušľavý feťák, wannabe, veľa si myslíš. Veľa si myslíš. A Piešťany bola vždy meka, tak zbytočne neri. Lebo dám pull-up a kopačka na tvoje pery. Nebudem žebrakov, vôbec si šímať, ne. Ich teky sú slabé, to lepšie, ja zajebem freestyle. Roky som skokal, no penáze nemôžu chýbať. Včera byl představený nový Samsung Galaxy S9 a vlastně celé se to točilo ohledně foťáků a je to taky tím, že v poslední době se hodně ztrácí to nejdůležitější a to je hovory, texty a tak a prostě všechno se to točí jenom kvůli těm fotkám a videím. No ale jakože je to dobrý, je to zase level up. Wide aperture lenses, and you know this already if you know anything about photography or video, is the wider you go, the softer it generally is. So a lot of photographers shooting with their lenses will opt to stop down to f2.4 or f2.8. Takže vám děkujeme, že jste sledovali dnešní News from the Streets a protože my... Chceš tam pustit nějakou hudbu, aby nám to zase zablokovali? No právě, jdu na to, bráchu, už jsem tady okay, něco dávaj. Budu.